Keď budeme priamo nad štúdiom, vyhodíme ho týmto padákom. Ale veď sa tým pádom môže zraniť. Nie, nesraní. Tá klietka je dosť silná, nechal som ju vyrobiť špeciálne pre toto naše zvieračko. Keď dorazíme a colníci nás budú prezerať, nič nedájdu. Jake! Jake! Tu je ten malý diabol. To je doktor Vražda, vieš, psychiatr. Naučí ťa poslúchať, naučí ťa dobrým mravom. Určite to zvládnem, pán riaditeľ. To zvieratko potrebuje iba správnu drezúru. Myslím, že bude najlepšie, ak s ním zostanem sám. Naučte ho, aby bol dobrý a milý ku mne. Prosím. Áno, áno, samozrejme. Tak tu si, môj maličký. Musíš byť určite hladný po takej dlhej ceste, neboj sa. Ja ti nechcem ublížiť. Určite ti to bude chutiť. Vidím, že som mal pravdu. Chutilo ti? My dvaja sa určite spriatelíme. Poď si to zobrať. Áno, ty si ešte mladý, ale ja už mám staré kosti. Vyskoč mi na kolena. No poď. To bolo dobré. Tak tebe sa to nepáči. Vieš, nesmieš si to až tak veľmi brať k srdcu. Nechcem, aby sa ti niečo stalo, jasné? Nesmieš to brať tak vážne, som tvoj priateľ. Čo je? No tak, prestaň, som tvoj priateľ. Nechcel som ti ublížiť. No tak, prestaň, prosím ťa. No, pozri sa, mám banán. Dobrú noc, kamarát. Jack! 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 Na zdravie. Čo to znamená? Neviem, ale to sa hovorí, keď niekto kýchne. Aké nádherné perie. Robíš si hniezdo? Nie, ja tu nebývam. Nič nerobím. Môžem si ho teda zobrať? Na čo? Ty si dobrý. Perie je najlepšie na vyslanie hniezda. Tak si ho ber. Ozaj?
A čo tu vlastne robíš, keď tu nebývaš? Chytili ma. A jediný, kto mi môže pomôcť, je moja priateľka. Volá sa Rita. Tá malá líška, čo býva pri železnici? Áno, ty poznáš Ritu? Áno, poznám. Mohol by si za ňou zaletieť a povedať jej, že ma tu uväznili. Samozrejme, a ďakujem za perie. Rita! Rita! Mama spí. Nesmieš ju zobudiť. Ty si Rita? Áno. Mám pre teba odkaz od jedného milého zvieratka. To bude určite Jack. Kde je? Nepovedal mi, ako sa volá. Je taký hnedý, má žlté pásy a dlhý chvost. To je on. Áno, je zavretý tu, nedaleko. Ukáž mi cestu. Dobre, ale ponáhľajme sa. Musím letieť domov. Tu je to? Tvoj priateľ je v klietke za tým oknom. Musím letieť. Staviam hniezdo. Prosím, všetci na miesta. Štúdiu ticho. V tejto scéne hrá slečna Senzuela amazonskú princeznu, ktorá je veľmi nešťastná, lebo sa nemôže vydať za muža, ktorého miluje. Princezna sa prechádza po džungli a spieva pieseň o svojom trápení. Jack sedí na strome, pieseň ho očarí a napokon zlezie zo stromu a stane sa jej najlepším priateľom a miláčikom. Poďme, Brutus, daj to zviera hore. Môžeme začať! Kamera! Zapnite svetlá. Senzuela, vypluj tú žuvačku. Akcia! Prišla som o domov kráľovské. Musím sa túlať. Pripravte to zviera, doktor. Teraz! Choď, no tak choď. Robte niečo, nepočuli ste! Poď sem a poslúchaj. Okamžite sa odtiaľ pohni. Doktor, akcia! No tak, môj malý, urob to pre mňa. Čo ti to urobí? Poď dolu. No tak, možno ťa desí moje oblečenie. Dobre, vyzlečiem sa. Neboj sa, rozveselím ťa. Takto je to lepšie. No tak poď dolu. Doktor, ste prepustení. Poď dolu. Brutus, daj to zviera na miesto. Všetko vyšlo na vnívoč.
Ahoj, tvoja priateľka ťa pozdravuje. Rita, prišla ma pozrieť. Príde až večer, cez deň je to nebezpečné. Ale ja už musím letieť, mám prácu. Ahoj. To je slečna Nuci. Je to veľmi talentovaná herečka. Naučí ťa správať sa a povie ti, ako budeš za to odmenený. Keď slečna Nuci poslúchne, vždy ju odmením. Aj ty niečo dostaneš, keď budeš poslúchať. Priuč sa, nešťastná. Divá. Zaľúbená. Výborne. Nech sa páči. Ale ty nedostaneš nič, kým nebudeš poslúchať. Tak rozmýšľaj. Dobrú noc. Ty nebudeš jesť? Už mám pokrk tej umelej stravy a navyše držím dietu, aby som bola štíhla a pekná. Filmová hviezda nesmie byť tučná, rozumieš? Môžem sa teda ponúknuť? Nech sa páči. Prečo robíš všetko, čo ti povedia? Ako to môžeš vydržať? Je to otrava. Ako si videl, dostávam toľko jedla, koľko chcem a navyše nemusím nosiť obojok. Tak prečo neutečieš? Prečo by som to robila? Všetky zvieratá sa pokúšajú utiecť, keď ich chytia. No a čo potom robia? Ako si sa vlastne ty dostal k nám do filmu? Myslím, že nemáš ani štípku talentu. A čo to znamená? Keď máš talent, vyzeráš šťastný, aj keď si smutný. A keď si šťastný, vyzeráš smutný. Ale to je šialené. Vo filme nie. Ale ty nie si dosť inteligentný na to, aby si to pochopil. Jack! To som ja. Si tam. Rita! A ja som si myslela, že ťa už nikdy neuvidím. Chýbala som ti? Áno, samozrejme. Prečo neutečieš? Nemôžem. Dali mi na krk obojok a keď neurobím, čo chcú, nedajú mi jesť. Ale keď ich budem poslúchať, dajú mi najesť a obojok dajú dolu. To je veľká nuda. To teda je. Chcú, aby som bol iný ako v skutočnosti. Ale prečo mám byť iný? Prečo sa nemôžem smiať, keď som šťastný? Mám ťa rada, aký si. Ty si moja najlepšia priateľka. Bež, Rita! Ja? Ona to dokázala? Dobehla ich. Toto bol jeden z tých odporných strážnych psov? Nie, to bola Rita, moja najlepšia priateľka. Ak Rita nie je strážny pes, tak to potom vlastne je. Vieš, Rita je líška. Čože? Líška? Ona je jedna z tých hnusných, smradlavých líšok. Aké hnusné! Som z teba zhnusená. Ako to môžeš povedať, veď ju vôbec nepoznáš? Líšky sú úbohé, nechutné a neschopné. Všetci to predsa vedia. Stretla si sa už niekedy s líškou? Nie, samozrejme, že nie. Ale ak chceš niečo zjesť a nechceš mať na krku ten obojok, tak najlepšie bude, ak sa budeš správať priateľsky ku mne. Ja som jediná, ktorá ti môže pomôcť. Poznám do jedného všetky triky, ktoré ti môžu pomôcť vo svete.